Takže, dobrý deň. Dobrý deň, vítajte. Radi by sme vás s Mišom privítali pri ďalšom videu z nášho numismatického projektu. Priznám sa, pôvodne, keď sme sa rozprávali o tom, aké natočíme videá, mali sme skôr ambíciu urobiť niečo trošku odbornejšie, ale vyhrala požiadavka našich zákazníkov, čo chodia do obchodu. Veľkou výhodou je, že v kamennej predajni sa naozaj denne stretávame s numizmatikmi, s tým, čo riešia. A zistili sme, že tu existuje veľmi veľká skupina ľudí, ktorí nie sú numizmatici, ale riešia veľmi zásadný numizmatický problém. Presne tak. Snažia sa zohnať nejaký darček pre numizmatika. A veľa ľudí naozaj s tým má problémy, pretože sami to poznáte, že keď ste zberatelia minci a niekto iný vám má pozrieť nájsť darček, tak skutočne a nemá žiadne informácie o numizmatike, je to pre neho veľmi ťažké. Preto sme sa rozhodli natočiť aj toto video. Toto video bude krátke, jednoduché a bude to hlavne taký návod, ako vybrať darček numizmatikovi, pretože ono to znie zložito, ale vôbec to nie je zložité. Ja napríklad každé narodeniny alebo Vianoce ako numizmatik čakám nejaký numizmatický darček pod stromčekom. Priznám sa, nájdem ho tam málo kedy. Raz som našiel krásne anželovské denáre, ktoré mi kúpila manželka, ale obávam sa, že ich asi vyberal Mišo. Tak trošku. Je to tak? Nie. Tvárme sa, že nie. Tvárme sa, že nie. Ale teraz k veci. Vybrať numizmatikový darček. Panuje tu taká povera, že tieto numizmatické darčeky, mince sú drahé, že keď si dá človek rozpočet 20, 30, 50, 100 eur, že nie je čo vybrať. Hej. Toto je mýtus, naozaj vy za 10, 15, 20, 30 eur dokážete vybrať numizmatikový krásny darček. Potrebujete vedieť jednu jedinú vec, pokiaľ sme teda pri minciach. Potrebujete vedieť, aké obdobie zbiera. Historické obdobie, presne tak. Hej. Buďte si istí, že každý numizmatik má v sebe obrovský pretlak a chce sa doma rozprávať o tom, čo zbiera, prečo to zbiera, čo to je. Na fórach mu nikto neodpovedá. Áno, presne, manželky to väčšinou vôbec nezaujíma, ale čo tak sa spýtať, čo to vlastne zbieraš? On vám povie jednu alebo dve vety, buďte si istí, že vám to veľmi zjednoduší a s touto jednou alebo dvomi vetami, keď prídete do numizmatického obchodu, kde je na druhej strane profesionál, tak vám dokáže naozaj vybrať. Dáme si taký príklad. Áno. Chcel by som kúpiť manželke darček a manželka povedala mi, že ona zbiera obehové mince prvej Československej republiky. Mám tu 30 eur, vieme niečo vybrať? Vieme nájsť obehové strieborné mince, vieme nájsť drobné mince, halierové razby, aj vzácnejšie, pomerne menej sa vyskytujúce ročníky. 10, 20 eur. Úplne dobre, ale čo dám mincu v sáčku? Ja chcem, aby to aj nejako vyzeralo. Tak to môžeme zabaliť pekne do plastovej kapsuly a následne to dáme do luxusnej krabičky numizmatickej. Takisto žiadny problém. A stále sa s celým týmto zmestíme do 30-40 eur. Bez problémov. Dobre. Povedzme, že kupujeme mincu za 20-25 eur. Hej. Povedzme, že nebudem mať také podrobné informácie a poviem, odpovedala mi, že zbiera Františka Jozefa. Tak máme širokú paletu možností, môžeme vybrať drobné mince od nejakých 10 eur, ja neviem, 1-2 koruny Františka Jozefa, alebo po prípade trošku drahšie, nejaké 5 koruny, zlatníky v krásnych stavoch a rovnako to vieme zabaliť do plastovej kapsuly a následne do nejakej luxusnejšej krabičky. Po prípade dajú sa robiť aj sety minci, aj to chcú ľudia niekedy. Toto bol taký krátky príklad, aby ste si uvedomili jednu vec. V numizmatickom obchode, v dobrom numizmatickom obchode je na druhej strane pultu profesionál, ktorý sa vyzná v tom, čo predáva. Vám stačia základné informácie a na nás je, aby sme vám pomohli vybrať. Buďte si istí, že pokiaľ ten človek je seriózny, o čo sa snaží sa vám vybrať naozaj dobre, pretože je to také, by som povedal, vždy keď niekto príde, že chce poradiť vybrať darček pre numizmatika, väčšinou toho numizmatika aj poznáme, tá komunita není veľká a vždy sa tak hecneme, aby sme mu vybrali dobre, aspoň niečo také, čo by v zbierke potešilo aj nás. Takže nebojte sa s týmto prísť. Je to úplne normálna požiadavka a je tu totiž ešte jedna taká drobnosť, prečo je minca perfektný darček pre numizmatika. Tu si treba uvedomiť jednu vec, ktorá je numizmatikovi jasná, ale človek, ktorý mince nezbiera alebo nie je zbierateľ, tak je to taká drobnosť, ktorá ho nemá ako napadnúť.
Každá minca, ktorú má človek v zbierke, aspoň u väčšiny numizmatikov to tak je, má nejakú históriu, nejaký pôvod. Proste kúpil som si ju v tom obchode, kúpil som si ju tam na dovolenke, kúpil som ju, keď som bol na výlete s rodinou v Piešťanoch. Proste každá minca má nejakú históriu. Pokiaľ vy dostanete... Pôvod nadobudnutia, aby tam bol. To je to dôležité, aby ste to mali od overeného obchodníka. Áno. A pokiaľ tú mincu dostane od vás ako darček, buďte si istí, že tú mincu si bude ceniť, že v zbierke bude mať čestné miesto. Viem, že Miško má takto v zbierke mince, ktoré dostal od otca pred mnohými rokmi. A hoci už má mnoho iných cennejších, zaujímavejších mincí, vždy keď listujem jeho album, pozerám, tie mince sú tam, sú na čestnom mieste a robia mu radosť. A o tom to je. Ja to skúsim znova ešte tak, že skrátiť, zjednodušiť, aby ste naozaj z toho mali nejaký výstup. Keď chcete vybrať numizmatikový darček, je to oveľa jednoduchšie, ako si myslíte. Prosím vás, prehoďte s ním 2-3 vety. Vám stačí zistiť obdobie, aké zbiera. Potom, čo potrebujete overeného predajcu. Ja osobne mám za celoživotne veľmi dobré skúsenosti s kamennými predajňami. Tie kamenné predajne nie sú anonymné, sú dlho na jednom mieste, budujú si meno. V numizmatike je poctivosť a dobré meno to najcennejšie, čo môžete získať. Takže pokiaľ máte možnosť ísť niekde do kamennej predajne, využite to. Pokiaľ nemáte tú možnosť, radi nakupujete na internete, není problém, dá sa to vyriešiť tiež. Skúste pozerať predajcov, ktorí majú aj kamenné prevádzky, prípadne niekoho, za kým cítite dôveru alebo viete si tie veci nejakým spôsobom overiť, že ten človek je seriózny. Tie inzerátové predaje a podobne, to nezbudzuje takú dôveru častokrát. Tú mincu môžete kúpiť. Keby akýkoľvek problém s ňou je, tak nedá sa vrátiť, nenájdete toho človeka, nebude s vami komunikovať. Kdežto pri tých kamenných prevádzkach vy viete, od koho ste tú mincu kúpili, vy sa tam viete vrátiť a viete s ním ten problém riešiť s tou mincou. Po prípade, ak by nejaký bol. A toto je vec, ktorá trošku prechádza mimo nášho fachu, lebo my s Mišom sa skôr cítime ako zberatelia, numizmatici. Nás taká tá investičná oblasť numizmatiky nikdy až tak zásadne nenaplňala. My sme v prvom rade zberatelia, to zberateľstvo je o záľube, o vášni, ale na druhej strane, pokiaľ kúpite numizmatikový darček, kúpite mu mincu, tak ste vlastne žiadne peniaze neminuli. Tá hodnota tam je, tá hodnota sa nikam nestratila, tá hodnota bude len rásť. Hej? Takže pokiaľ vy uvažujete, či mu kúpiť, čo ja viem, fľašku dobrého pitia, doutníky, mincu alebo nejaký zážitok, tak minca jediná je z tohto vec, ktorá si tú hodnotu udrží a zážitok mu prinesie. Verte mi, že pokiaľ je zberateľ, tak zážitok mu prinesie. Bude sa z nej tešiť. Áno, presne. Ale chápem, že sú ľudia, ktorí si napriek tomu, že si vysvetlíme, že to je jednoduché, proste nechcú kúpiť mincu, lebo im to stále príde zložité. V pohode, žiadny problém, rešpektujeme to. Okolo numizmatiky sa vyvinul obrovský trh s pomôckami, s doplnkami, s drobnosťami, kúsková minci, albumy, kufríky, krabičky, všetko možné takéto. Niekedy je to ešte zložitejšie ako vybrať mincu, ale sú tu veci, ktoré sú vždycky rána istoty. A niektoré darčeky, také základné typy, sme si tu niečo s Mišom nachystali, aby sme mali niečo aj pre vás. Za mňa úplná frajerina, vec, ktorú sa mám a ktorá sa mi strašne páči, je toto. Keď som si to prečítal, volá sa to, že Butler. Ja tomu stále hovorím, že numizmatická podložka. Áno, je to podložka. Má to pekný drevený rám, má to modré zamatové vnútro, má to dvihnuté hrany, že mince z toho nepadajú. Pokiaľ vidíte, že si ten váš zberateľ doma rád niekedy rozloží mince, pozerá si ich. A to sa mu istotne hodí. Áno, a pritom si niekedy rád uprace stôl a snaží sa to robiť tak trošku kultivovane. Takáto podložka ho určite poteší, bez ohľadu na to, či zbiera mince za 30 eur alebo niekoľko tisíc. Hej, táto podložka je kvalitná od Leichtrumu, takže tam nie je o čom. Tiež taká úplne bežná záležitosť, ktorá určite každého zberateľa poteší, je štandardný numizmatický album spolu s listami. Musí každého podľa mňa potešiť, hej. Obsiahne tam, ja neviem, do 200 mincí. Sám ich používam, tento druh albumov, mám ich 10 rokov, žiadny problém s mincami nemám. Takže musí to podľa mňa, a samozrejme viete to pekne uskladniť. Veľká časť zbierky, proste dáte to do knižnice a je tam. To je výborná vec. Ako darček to vyzerá tak, pekne zabalené, je to veľké. Jednoducho sa to balí. Takže. Tiež ešte z tých darčekov, čo tu máme, hlavne pre začínajúcich zberateľov, existuje
numizmatický set. Myslím, že sme ho akurát aj promovali cez sociálne siete. Máte tam album na mince, listy na mince, zároveň sú tam bavlnené rukavice pre vhodnú manipuláciu s mincami. Takisto tam je pinzeta na mince a lupa. Toto je štandardný set pre začínajúcich numizmatikov. Že to je taká tiež zaujímavá vec, podľa mňa jednoduchá, ako nejaký nápad na darček. A v jednom videu sme sa venovali numizmatikom, ktorí zbierajú eurové mince. Tak. Je to kategória trošku samostatná, ale vďaka Bohu, tá kategória je veľká, veľmi veľká a práve doplnky v tomto segmente sú takmer nekonečné. Takže pokiaľ máte doma zberateľa eurových mincí, tých albumov rôznych s vlaječkami, takýchto všelijakých kaziet. Mišo, ty aj vieš, ako sa to otvára však. Ja som to už otváral. Ja som vždy tušil, že zbieraš eurovky. Samozrejme. Tam si viete v platách vyskladať eurovky, sú tam vlaječky a toto je len špička ľadovca. Keď proste prídete s tým, že máte doma niekoho, kto zbiera dvojerové mince, tak si buďte istí, že v každom dobrom numizmatickom obchode vám budú vedieť ponúknuť 10 produktov v rôznych cenových reláciách, ktoré viete mu darovať. V tom prípade máte vyhraté a darček pre numizmatika ste už takmer našli. Áno, výhoda, všetky tieto predmety, čo sú tu, ani jeden nie je drahší ako 50 eur. Asi najdrahšie sú len vyslovene tento veľký album a tento numizmatický set, vzhľadom na to, že obsahuje viacej veci, ale všetko je to do 50 eur tieto predmety, takže to je výborné, hej. Naozaj vy dokážete ten darček pre numizmatika zohnať, jak kolega vravel Lukáš, 20-30 eur a ste vybavení. Žiaden problém tam nie je. Takže, rád by som toto video uzavrel, nech nie je dlhé. Pokiaľ máte doma numizmatika, kúpte mu darček pre numizmatika, buďte si istí, že sa poteší. Povzbudzujeme vás k tomu, aby ste mu vybrali mincu. Pokiaľ si netrúfnete, kúpte mu nejaké doplnky. Keď prídete k nám do obchodu v Piešťanoch, na 99% tu zrovna bude Mišo. Keď budete mať smolu, budem tu zrovna ja. Ale buďte si istí, že keď prídete s tým, že váš drahý zbiera nejaké obdobie, stačí naozaj to poznať úplne matne, tak vám dokážeme vybrať niečo, z čoho sa podľa nás bude tešiť. Otázne, kto z nás by vybral lepší darček. Prídite, vyskúšajte.